Skladanie farieb. Potrebujeme biely výkres, farbičky, krúžidlo, nožnice, pravítko, špendlík a ceruzku s gumou. Biela je farba, ktorú oko vníma v prípade, že z daného smeru prichádza svetlo všetkých farieb. Dojem bielej farby je možné dosiahnuť tiež zmiešaním základných farieb spektra, čiže červená, oranžová, žltá, zelená, modrá a fialová. Pretože práve na tieto farby je ľudské oko citlivé. Z výkresu vystrihneme kruh. Rozdelíme ho na 18 rovnakých častí. Každý výsek zafarbíme farbami v tomto poradí. Červená, oranžová, žltá, zelená, modrá a fialová. Červená, oranžová, žltá, zelená, modrá a fialová. Pokus vykonávame v dobre osvetlenej miestnosti alebo na dennom svetle. Pendlíkom prepichneme stred kotúča a pripevníme ho ku gume na ceruzke. Ak budeme kotúčom dostatočne rýchlo otáčať, farby sa nám zmiešajú. Okom vnímame šedastý odtieň. Pri určitej rýchlosti kotúča vnímame takmer bielu farbu. Je to preto, že krátkotrvajúci zrakový vnem sa pri bežnom osvetlení predmetu zachová asi 100 sekundy. Táto zotrvačnosť oka je ideálna pre každodenný život a umožňuje vnímať postupnosť rýchle sa striedajúcich obrazov ako súvislý dej. Jednotlivé kliny na našom kruhu niektorú farbu odrážajú, inú pohlcujú. Zložením týchto farieb v oku vzniká dojem bielej farby. Z hľadiska miešania farieb rozlišujeme dva princípy. Je to aditívny a subtraktívny systém. V našom pokuse sme sa zamerali na aditívny farebný model, ktorý funguje na princípe miešania troch farieb spektra. Modrej, červenej a zelenej. Spojením týchto farieb svetla vzniká najsvetlejšia farba biela. Toto skladanie farieb je teda založené na skladaní svetelných zdrojov. Ako prvý, podobný pokus vykonal Thomas Young. Ten zameral 6 svetelných zväzkov. Purpurová, červená, žltá, zelená, azúrová, tmavomodrá, ktoré farebne odpovedajú farbám spektra do jedného bodu a dostal tak biele svetlo.